Moja mačička. Máme fyziku. Kreslila som si. A Marta tiež niečo píše, kreslí. Vzadu je Adam a Matúš. A ďalej. Zerklo z prúdu. Ale moja mačička je tak najkrajšia. Sa nemení. Ako keby to bol jeden monoplán, okej? Rúka si neodkryli. Dobrý deň, prosím vás, vrátili som hodinový plán, nemám nič. Aspoň mi nepomôžte. Teší ma! Prosím vás, hľadajte mi ľahký, nemám nič. Nemám, je mi ľúto. Aspoň mi nepomôžte. Teší ma!